Takže tento vôbec nereagoval na krucifix, čiže či jebe. Oničko, si musíte zobrať čo najviac veci, ja zoberiem krížik zase. Ja mám piči, ja už si berem krížik ako prvú vec. Ne, neber si krížik, poďme tam nahádzať veci. Jeden krížik stačí. Hej, a tak mi isto ma zajebe duhne a ešte prídem o vec. Však nechaj tam, necháme si jeden krížik. Nájdeme miestnosť a kľudne si zober druhý krížik. Počuj. Prečo v tej istej televízii je zase tá istá ženská v tom dome? Hej, neviem. Kamo, ja prídem o to tú soľ. To tá soľ stáva 5000 korún. 5000 kurvených korún. Ja ma teraz zajebe duchy akrvého. Prísam piču. Kto má to MF-ko? Ja mám MF-ko. OK. Tak počkaj, a kto má Spiritbox? Ja mám kompas. Ja mám Spiritbox. Tak daj mi kompas. Aha, ja mám ultrafialové. Kto má Spiritbox? Ja mám Spiritbox. Marčak. Marčak, musíš to rýchlo nájsť. Keď nebude MF, tak začni sa s ním baviť, alebo niečo také. Ja najprv idem nájsť tu tej skurve tej karty. Jem na karty, zbytočne stratíme čas. Ja idem hľadať one, svetlo. Už sa uploadovali videa, Maru, že? Už dávno. No, dvojka. Čauko. Čauko. Tu mi pípa dvojka. R. Uh-oh. Do piči, to je Hunt? Aha, nie. Videl som ho. Keď povieš písmeno, tak sa ti zjaví. Súka. O. R. O. O. Row. Row. Prečo mi napísal tak? Zase išla po stene ako Spider-Man. Kamu mne napísal dajaký vyjebaný Thomas Bennett, čo má 5750... O, ty piča! Takže, multiple business owner, trader, investor a forex crypto mentor, hej? A mi napísal, že hej! A hovorím mu, že hello! How are you? Že good, som mu napísal. A teraz, že vypnúť režim mi znutý správ a ten chuj mi zase dá čo ide písať. No, však napíš kokot a uvidíš to, či ak dostaneš blok. Nič také, žiadne ektoplazma, nič zatiaľ. Hľadaj. Hľadám. Jete. Where are you from? Volant do piči. Keď nájdeme všetky písmenka, že jak sa volá, tak to nám nepomôže? Jak sa píše česko? Tu vidím iba crazy napísané krvou. Zech? Tak povedz crazy. Zech. Crazy? I was crazy once. They locked me in a room. A rap room. A rap room with rats. The rats make me crazy. Čech sa píše Česko, nie? Česko sa píše zle... Niečo mi prešlo cez ksicht, ale neviem čo, lebo som to prešiel ako keby nič. Marfie mu prešla guľka cez cík, niečo mi prešlo cez cík. Nie, to bolo x... to bol face. Chlap, si ako hore nič? Idem do basementu. Ja neviem prečo, ale odkedy... som si dal private Instagram, ma začalo followovať asi od 30 ľudí viac. A či followujú ma obchody, ty kokot. Maj to stále pred sebou a pozeraj steny, všetko, hej? No všetko pozerám. Však ja tu behám jak buzerán s tým MF-kom pojebaným. No nič, ani kúsok z nejakej špiny, čo by svietila, alebo dačo. Hunt, asi. Či... crazy. Crazy. Srazy. Čo to povedal Marf? Mal ten oný event.
Ty jsi zavral ok. Dvere? Hej. Do piči ještě raz. Čo mi napísal? Sorry for the random approach, you seem to be an ambitious individual. Which gives me the idea to know if you open-minded to look into new way of generation and income. It may or may not be a fit for you, but I send you some info. Would you check it out? Yes. Kamo, ja chcem tiež začať robiť dropshipping do piči. Tu sú karty! Kde? Da tu, v tej miestnosti, také to, ten také papiere prašivo. Han! Event. Videl som ho na chodbe. Hej, mne tu tiež beha do piči po stenách. Či žiadne odtlačky. Jak mi napíše, že zaplať, tam ujebem hlavu do piči. Počkaj, dám plátno na stred. R-R-R-O. Aha, tu nám to ukazuje. Romero. Romero to bude asi, hej. Nie, ja to viem, lebo som si to všimol na Google, keď som Google toto. Ječi. Ako to položím? Kečko. I'm a licensed Forex Bitcoin investor trader, as you can see on my bio. I do trade and manage portfolio for investors and cooperate and aj, aj. 85 win profit ratio for Bitcoin traders with the eye of my algorithm trade software. Do you have any experience on Forex trade? No. But I nemám nič. A ako vlastne dám ono, ten obraz tak, aby to bolo smerom na ono? Musíme nájsť miesto najskôr. A kolečkom točíš. No. To som chcel vedieť. Troječka. To je tu na chodbe, chlapci. Talk to me. Say something, I giving up for you. Počkaj, Marček, ale pozrej sa, keď sme tu spolu. Čítal si to? Say something. Neviem však, nečítal som, ja len tak. Idem do auta pre ostatné veci. Ako to letiak. Marv, som tam. Čo už. AMFK je automaticky zapnuté, že? Prečo ja mám stále najnižšiu sanitu? Do piče to. To si znamená najlabilnejší. Aj mám koľko, keď už ste tam. Koľko to chlapi mám, keď už ste tam? 74. Dík. Ty to ducha máš ujebať soľnou zbraňou a ja mám jednu soľ v inventári akurát teraz. Akurát vozík prešiel. Basic day of Romanian worker. Event. As you may know, forex trading is a simple way anyone can make money off. Čo? Trojka. The difference financial markets and not just cryptocurrencies, forex trading and marketing and production. Manifest. Something. Write something. Niečo po mne hodil kokot. Where are you?
USA. Jak sa povie dobrá ponuka? Good offer. Mňa by zaujalo, čo sa tu stalo, keď je tu toľko mŕtvych a toľko krvi. Mark, požičaj mi to ektoplazmu. Ešte máme niečo v aute, čo by sa nám zišlo? Stále trojka. Tvorka, 4 úroveň. Maťo, jak sa bude odmietnúť? Decline. Jak sa to píše? Declined? Critic refuse. Jak sa to píše? Refuse. Á, ektoplazma. Mám ho. Máš? Kde bola? Ukáž, ako to vyzerá, aby som vedel náhodou, ak by som to zbadal. A to iba ektoplazmu zatiaľ máme? Tak koko, keď si píšeš píčoviny? Kde si to našiel? Tak, sorry, že... Maťa, kde? Počkaj. Tu. Je to tak, čo bliká? To semeno. Mhm. Napravo pri stoličke. Mhm, vidím to. Keď už si ide... Tu bol niekde za mňa. Tu máme ektoplazmu. Idem zaniesť ten kompas, keďže ektoplazmu nepotrebujeme. Už máme. Si tam sám, Maťo. Zavíjajú. Idem zobrať tú sviečku. Sviečku netreba. MF3. Najviac bola štvorka. A fingerprinty alebo na čo také máte? Fingerprinty vôbec nikde neboli. Tu máš to ten rozpráci box a idem prečítať, že či môžeš byť aj sám alebo aj s viacerými. Môžeš byť s viacerými. Hej. Tak o tom fajn. Talk to me. Where are you? Are you friendly? Where are you? Manifest. Throw something. Where are you? Manifest. Are you friendly? Are you young? Give us a sign. Talk to me. Throw something. Where are you? Talk to me. How old are you? Are you friendly? Where are you? Talk to me. Ah! Spirit box.
Hovoril? I'm so close. Fuj, jak mi šušká do toho. Reakce na Spirit Box. Takže to může být Miley Shade a Gupo. Weepo. To bude Shade jako koto to chlapci. Shade na Shade. Shade a ještě ukaž. Shade. Kresba na plátně je známý jako duch, který je přecitlivý na světlo, nemá rád pobyt v jasném osvětleném prostředí. Vyhoduje se, že to bude na prostředí. Povedz mu, že John B. Wilkinson paint something, albo manifest. My máme zlou místnost. Tady tu. Tu mi odpovedal. To môže byť ESG Ghost Reaction. Môže to byť Easel Canvas Drawing. Zasni svetlo, nie? Ne, potreba. Ale však si čítal, že potrebujem byť v temnej miestnosti. Však to vyhne svetlo. Buď freezing, ectoplasma, či buď freezing. ESGčko, ale... To. Canvas. To bude shade. To je shade. Jasný. No tak niekde ešte dá, že... Write... painting something? Obejdeme si na 100% istý. Paint something. Či až... Vy až kde ste dali ten... Paint something. Tam, kde som mal Paid something. Marfy, ty nemusíš rozprávať do hry. Ešte zvyk z fazmofóbie. Pablo Picasso. Paint. Draw something. Show what you can draw. Retard. Kokot. Zase ta mrtvola. Nevidím žiadnu mrtvolu. Už to zmizlo. Nekreslí. Tak vieš sa pozrieť cez dvere, veď vidíš, nie? Vieme jeho meno? Mhm. A volá sa? Hello. Dr. Williams. Say again. Paid something. Can you painting something? On the office room? Ide to mŕtvola po chodbe. Nemyslou.
I'm Stalk. Som stále tam. Where are you? Tell me again. A však tu je trojka do piči chodba. Ale bolo Spirit Box Response bol v tom office. To je. Ale to není podľa Spirit Box Response. A je? Čo ti neodpovie, Barde? Tak kde to je? Čaká, ako sa povie ten stred? Manifest. Choď do piči z mojho života. Kokot fašistický. Bolo to predo mňou. Thomas Bennett mi môže kúriť kokot. Ešte raz mi pošle nejakú správu do piči tam. Ale ja neviem, čo mi hovorí duch. Ja Han. Daj si crucifix. Marfy nemá. Marfy, choď. Je. Ty kokot. No, ujebal mi krucifix, piči. Nemám krucifix. Prvýkrát, Han. Manifest. Paint something. Draw something. Manifest. You lazy old bitch. Marčak, tu máš, keď chceš s ním kecať. A za to mi piča pomôže. Paint something. Draw something. Manifest. Paint something, draw something. Poďme sa všetci prejsť po dome, lebo ty kokot mne príde, že tu musí byť tak, kde freezing temperature a my ako koti nie sme v tej miestnosti. Lebo môže to byť aj freezing temperature sa mi stane. Ja by som povedal, že to bude shade stále. Ale shade by to piči maľoval, jak je blúd. A to kokot furt. Pokiaľ máš jednu miestnosť vytipovanú, tak nenamaluje. Ale poďme spolu. Není tak, že ti pôjde tým spisku. Nemusíš zatvárať dvere za každým. Keď je hand, tak si je to dobre. Zavral dvere. Zavral dvere. Potlačky k doma. Kto má ten oný UV? Ja nemám. Ale fingerprinty to byť nemôžu. Vôbec? Vôbec? Nie, už vôbec. Miče. Vozička. Manifest. Prešiel celú budovu vadič freezing. Môže to skúsiť ešte raz, však nehovorím. Jeblidu. Nič. Tu sú ináč karty, hej. Jo, videl som. Ale to ešte neberte teraz. Zas behaš ty piča. Aj skúra je toho pozorba. Všetci do rožku a skrýme sa. Nič. Jebla kokotina. Aj, všetci za Maťa. Vidíš to do zahrania tvoj kuma? Ako? Vidím. Tam
kamo. Čo? Zobere krížik, tak sme piči. Ale vieme, kde sú karty, takže vie oživiť ľudí. Tak, tak. Ale to máš 50-50. Ja musím tie popadnúť. Aha. Ešte na konec miestnosti môžeme ísť pozrieť, ale ty hovoríš, že to bude šejt. Ste ďaleko? Poďme teraz koho toho a... Čo pojďte ešte? Poďte dole! Dole. Som. Za mi? No ale rýchlo chodíš, ty máš sprint. A to podľa mňa bolo iba také, že buff. Poďte doľava. Do piče. Aha. Cúvaj. A kurva. Čak cúvem. Je. Peťovo. Čo proti tebe, zvorom kríž. Krista pána. Teraz tak huntuje veľmi. Idem do auta. Ja idem ešte tu pozrieť tie miestnosti rýchlo. Skúsim pozrieť, či ten painting není hotový. Prosím. Nemáme dobrú miestnosť, podľa mňa. Teda sme to položili. Nič, painting je čistý, absolútne. Ja hovorím stále, že je to shade. Prizvík to nie je. Marša, kde si? Head. No tak to som GG, do piči. Ja som teraz vyšiel, head. Žijem. Aj, tak nie. No a som piči. Toto ťa zachránime, ale... Som mŕtvy. To ja skúsim tie karty, ale... Piči tu... Jebane. Keď nič nedá, koko, nič. Mohli sme dať shade a nemusel som skapať. No máme, ja mám 1%, Marčak má 4. Toto zec. Marčak, prekážu, prekážu. Hej, však je taký speedrun. A rovno si pozrite, čo treba spraviť. Pože, to ste nástroj určený typ ducha, nepomíne cíle odenknú poté, když niekto vedľa vás reaguje. Toto je vlastne to, čo potrebujem zistiť? Ne. To kde? Nenehaj to tak. Nájdete časti zbranie. Svedi cíliskou siluetu, čiže budete potrebovať ternulý kompas. Zbírajte pitlíky na krev. To až kde? To kde je to tá klinika pojebana? Aha, o dvere ďalej. Zavri sa, rýchlo sa zavri, Marček. Do piči, ťukniečko, ty ko... No a teraz prejvi. Dobre. Čo? No! Tomu ver. I'm back! Motherfuckers! Ona by mňa teraz neujebalo. No ja dám shade! Kamoško. Tak poď som pred dverami, Joni. Marčiak. Dávam shade. Keď mi teraz umkne dvere, prísam piču, že je najebe. Dobre. Počkaj, palink alebo kuipo. Čo je kuipo? Ľavo dole, nie? Tie karty tu dávam, hej? Ešte ich mám. Blízkosti ohne. Tak skúsme ešte... Zapaliť sviečky tam? Čo chceš dať, že to je? Či to je mailing, náhodou len skúsime. Vy dvaja máte najviac sanity, ja nemôžem ísť. To Maťa teraz reslo.
No, aj, predo mnou je, na chodbe sa spavne. Ale ono to není ani freezing, takže myling to podľa mňa nebude, kamo. Si odčiarkni. Dobre, tak poďme si teda odčiarknúť. Počkaj, myling má freezing? Mhm. Ono podľa mňa to reálne bude asi tento. Shade. Mhm. Dajme shade-a. Bože, mám. A poďme si skúsiť potvrdiť. Shade. A poďme zbierať veci. Pitlíky s krvou. Čo ešte tam píše Murphy? Find a sitting human silhouette using ectoplasma. Find the parts of the gun a collect blood. Veď si to nastav v češtine, kámo. Ale v angličtine to je trikrát lepšie. A tá ektoplazma je kde? Aha, tu. Dobre, idem hľadať tú kurvu teda. Vyzbierajte tie zbrania alebo pitlíky na krev. Lenže ja nemám do piče batérku. Ja ti dám moju. To bude asi tam, kde som skápal, že? Počkaj, čo hľadáme teda? Hľadáme... Môžete do týto cieľa splne získať odmenu. Dobre, nájdete časti zbranie. Nájdete sedící lidskou siluetu pomocí ekosklička. Zbírajte pitlíky na krvi a zbraň hľadaj. A zbraň môže byť čo? Pištol, meč? Aha, nemám. Druhú treba na recepcii. Jednu. Našiel som zbraň. Idem mu dať na recepciu. Táto stránka nemá preklad. Aha, nie, to je len súčiastky zbrania, ono sa rozkladá sama. Jednu časť máme. Ste tu všetci? Ja som vo vnútri, ja som, pozerám recepciu. Marček, pôjde rýchlo. Ono to bude aj nejako svietiť, či ani nie? Hej, bude ty kokot. Čo robíte teraz? No hľadáme súčiastky zbrane a krv. Ja čítam teraz jednu stranu. Jeb na čítanie, bude hľadaj teraz. Nie. Trošku mi klesla baterka, ale... Tu sa ti nevybí baterka. Viem, ale niečo sa muselo stať, keďže trošku prestala svietiť a potom sa nahodila. Však to je čo? Ty koko, špina, jebana, skurvena. A tu ako, čo tu je? Však tu je to tá zbraň. Ale není dokončené. Ja som našiel len jednu časť. Je tá... Teraz to povedal, Marčak. Našiel som ďalšie pitlík s krvou. Kaže, ako to vyzerá? Čak to je len tu vlášané, nie? Praska žiarovky je priebána. To bude podľa mňa svietiť. Hej, je to vysvietené. Svetlo, čaute. Máte niečo? Zatiaľ nič. Ja hľadám. Akorát idem chodbou. Poďte na koniec chodby. Tam mám ďalšiu zbraň. Dobre, už bude len posledné treba. A ty si chodil aj po miestnostiach, že Duka? Áno, všade. Ja hľadám ektoplazmu a popri tom zbieram. Mám ďalší sačok s krvou, mám dva. Máme zbraň asi. Mám ďalšiu. Sáčok s krvou. Nice, takže máme všetky tri. Ja som našiel gun part. Dobre, máme to. Máme aj gun part? Hej. Dobre, tak co vám? Podrejte na recepciu, keď tak. A ako čo z toho pištoľov? Áno. To je najvyššia misia. Tu je poskladaná. Dobre, máme to. Ja ju mám že v ruke. To budeme asi musieť... Zastreli to duka, alebo čo? Čo si koko? Ešte tu ESG ektoplazmu hľadám. Kamo, vidíš to?
No tak poď, on je Van Helsing. Len to netreba nabiť. Počkaj, lebo ja mám tu ten sačok zo svoj. Čo si, ja ešte stále krv? Nektoplazmu hľadám. Neviem koľko sačkov krvi potrebujeme. Nie ti poviem, kamarát. Idem to pozrieť. Ja mám dva. Ja som našiel jeden. Koľko sme hľadali patkaňov? Troch? Nie, nie, obidve máme už iba tú ektoplazmu. Hľadám. Našiel som ektoplazmu, chlapci. A nebude na tej istej, kde vtedy? Nie, to je iné, to musíš nájsť siluetu. Len ja neviem, či to ide do tej pištoli. A kurva. Čo? Nemáš hand, nie? Asi ne. Nie, len zase Spider-Man išiel po chodbe. Chlapci, ja neviem, kde je tá silueta tej ženy. A my si bol? A kde všade si bol? Všade. Aj v dole v podkroví? V podzemí. No, v podzemí, no. Počkaj. A kde si teraz? Na chodbe. Ja som pri tebe. Ja mám tu soľ, čo by ťa mala ochrániť pred duchom. Ale ja ani za piču neviem, jak sa to používa. Nemôže byť tá ektoplazma, chlapci, ja neviem. Tá sitting. Drž piču. Ja aj ti dám. Počkaj, tak skúsim pozrieť rýchlo na mobile, že ektoplazma bonus. Ja viem, jak to vyzerá, ale neviem nájsť. Maťo? No. Čekuj, čo mám. Brutals. Brutals. Môžem pozrieť, čo máme všetko hotové, či máme všetky dve úlohy, ale už nám tá ektoplazma chýba, teda respektíve silueta. Ja mám soľ v ruke, baterku a zbraň. Hej, máme. Aj krv, aj zbraň. Blízkou siluetu. Jak to skuličko? Pomej, ja neviem. Demologist, hospital. A koho to hľadáme? Vždycky inde. Ale môže minimálne, že asi kde? Kde by si asi mal hľadať? A hľadáme čo? Siluetu. Siluet. Siluety. Hospital All Secrets. No, už mi to vyhľadáva. 2 minúty tu má. No, tu sú 3. Call me crazy and Romeo. Then there's no interesting hole. In some symbols. Počkaj. Poďte so mnou donútra. Mačak. Idem ja. Sice, no. Ja ok, tak jebnem zbraňou. Iba nám posledná vec. To už musíme dať. A tak find the sitting silhouette of ghost, no to však... No. A nemáš zabiť tú ženskú? Čo je obo... alebo to, tú vec, čo bola v tom kruhu, Maťo? No? Toto? Tu sú všade, toto je. Hej, len to nájsť, musíme splniť úlohu. Však pozerám všetko. Ako ja neviem, jak mám to tu soľ použiť, keby atakuje. Ešte aj tu pod na druhú stranu. Na recepcii nesedí? Ne. Kurva. Ja mám soľ. Kde si? Ja jebnem tu pod seba. Pri dverách. Aha, poď ku mne, ku dverám. On tu nemôže. Yes. Nepríde, čo? Nie. Máte otvorené. Tomu ver, že nedojde, kamo. Ty si to nasypal jak pán, ty. Teraz som sa tu zbagol. Nevadí, ideme von do piči. Nejdeme von, ideme hľadať siluetu. Dobrú noc. Ty behaj. Kurva vytipená šumatlava skurvená. To je v piče, lebo my nikto nemáme krúc. Fix a pozri, kde som vysypal soľ. Čo tebe, ty si to vysypal jak lobotom. Jak sa daj sem tam v hore? Neviem. Poďte so mnou. Ja sa bojím.
Ne, dobrá, chodíte, pozeraj. Povej to vyhrad rýchlo, chlapci. Tak, som za tebou. Marčak! Čak už bežím. Zajblím ťa už. Myslíš, že keď len tak priebem duchovi s tou zbraňou, že čo sa stane? A myslíš, že keď ja priebem? Tak podľa mňa sa dá čo rozsvieť. Ale našiel si tú babku, či čo to bolo? Ne, hľadám ju púd. Piče. Časný. Musím sa nedať. Je. No, už mi strhaj. Rýchlo. Rýchlo. Som mŕtvy. Dobre, to je kozlička, rýchlo, poďte. Hľadaj. Piče. Ešte máme tu kartu, ešte máme karty stále. No, môžeme to skúsiť, to nie je zlý nápad. Musela sa respawnúť pri mne akurát štetka. Oprdená. Ja som strelil zbrane. To ešte budú v nej naboje? Neviem, ale nestrelaj. Musíš zabiť tam, do toho kruhu. Však ako ja viem, ale... Vieš, ja som strelil, že či ho to neodláka do piče, materej. 3% sanity. Tabletky nič? Nemáme? Čo s týmto? Tým mám akože jebnú? To teraz nič. Čakaj, tu máš zbraň. Daj karty. A ja idem ťahať. A vyťahni tam bol aké Eurojackpot alebo niečo. No však ten Eurojackpot by bol, keby mi to jebne toho anjela skurveného. To by bolo super, keby to je... A postav sa do tej soli? A ťahaj karty. Čo by to spraviť? Marv, ostan vonku. Flame of Fate, dobre. Ne, počkaj Marčak, zavri si dvere najskôr. Void. Už nemôže. Ďalší Flame of Fate, to píči aj s Huntom. The Devil, kurva. Ešte stále máš soľ. Void. Ty si tu soľ nasypal ako úplný demen. Čo ti jebe, kapeš? Pol soli vysypal von, ten kokot. A my sme sa tam dva tlačili jak sardinky v konzerve. Reálne, kokot, ja som myslel, že sa nezmestím. Murphy, sme v píči. A mne ešte zajebal Hunt. A však mám tu do piči to tú morskú soľ, ty kokot. Čo mi môžeš, keď som si tu najebal solovinu kolo seba? Do piči, to je gamerská, ty kokot. Gamerská soľ. Niekto pije gamerku vodu, niekto si sype gamerskú soľ okolo seba. Vlastne iba polovicu, druhú vysype von. Len tak, lebo môže. Zoberte tú ektoplazmu a choďte tu nájsť. Do piči, keď ja som tu jedná sa vrtvola, ty kokot. To jeb na to. To musíte dať. Keď zdochol Maťo, zdochneme všetci. Murphy, poď. Daj to mne. Toto skličko. Hunt! Nie. Si ale nemáš strieľať mňa do piči. Neviem kde je to, tu je to pod ním. Není to pod ním. Už je to. Hunt, poďte rýchlo do soli. Behaj. Bež. Dáš to. Poď, kúpaj. Yes, ja to... Morská sa to zabiť, Hop, on mi zjebal, soľ, ty kokot. To, však, soľ ma, čo ju rozfúkal ten kokot? Rozťahal nosom. A to je, ako ja čo mám teraz spraviť? Zober tu SG? Normálne vypo, nech si zabiť. Na moje máš neomedzené. Ale trošku ho to spomalilo, keď išiel po mne. Že trošku ho to spomalilo. Ja som myslel, že už tam nacúvaš do tej soli. Jak pravý gurman. Ja to jebem. Ja si to odfajkiem, ty kokot. Ja som robil kryciu palbu, vieš. Ako čo ja tu mám teraz do piči? Ja sa odstrelím saltovú zbraňou. Hovorím, poď pre to skličko, však máš ešte 35 sanity. To dáš? Ale... Hej, jasné do piči. Marfi mal 3%. Dobre, ale ja vojdem dnu a zajebe Hunt. Ale...
Ja to asi odfajknem, Maťo. Alebo asi... Alebo asi... Poď vyhandiť. Podpravi exorcizmus. Alebo jebem na to? Ne, kamo... Ja si myslím, že ja zdochnem, keď tam vojdem. Okej, daj na svoju vici. Sice podľa mňa ani ducha som mňa netrafili, ale... Trafili. Uvidíš to. To bude milling ako... Ani piči. Do piči gujopo, ty kokot. Vipo. Nevadí ma, 4000 korun.